Takže čaute, moje meno je Xil, toto je Palino. Čaute. A boli sme na Rytmusa, Cileskový sen v kinách, Mlinoch. A sme to nemohli ani nakrúcať, lebo tam boli zakázané nosiť mobilné telefóny. Jak víš? To je niečo zaujímavé. Jak, prepáč. A takže sme to spravili, tu skáme čierny, však to patrí do videa. Však tak vyšší k sebe a potom nám. Teda s Palinom. Však ja som čierny, pristaň. Ja tiež. Teba si dať bližšie, aby ťa videli a potom, že čo robíme. Nie, tam nevidíš. A teraz zajome, kade ideme. Ideme na spák do našej rodnej dediny. Do osady. Do osady. No dobre, takže boli sme na Rytmusa, jeho sídliskový sen. A moje pocity z toho filmu, dal som sa na to nahovoriť za 5 eur pre študentov. To tebe, mohol som lepšie investovať tie peniaze. Podľa mňa... Do mňa, na kufonu. Dobre. Ten film. Dobre to bolo také... Taký čo aj normálny film. Čo ale o ňom to bolo dobré. Sme sa dozvedeli volačo o ňom. Že je ozaj čierny. Polovičný. Ale korene je čierne. Tak ako my dvaja. Ja nemám čierne korene. Tak ho teraz už máš. A... Čo ešte? Dobre, podľa mňa to bol ten obyčajný film. Teraz povedz si svoj názor, vylepši to trochu. Mne sa ten film páčil, bolo to aj dojemné, aj... Aj slzička mi vybehla. Ale fakt vážne, keď videl toho otca, no, tam prvý raz na tom koncerte... Ja hentov cigáňa, to som myslel, že dobre, zbadal, že Rytmusko je populárny, tak došlo za peniaze. Ne, že on má vlastné peniaze. Jak môže, a za to, že on voľaký cigán spíva, že má peniaze? No, on to povedal potom v takom ďalšom videu. Na internete. Ale podľa mňa došlo, že Rytmus je populárny, že má milióny, tak on za to došlo za ním. No. Prečo on aj celé tie roky nenaštívil ho? Prečo? Však, no čiže on Rytmus povedal... Však dobre, do 18-ky nevedel, ale však už nemá 18 rokov Rytmus. Však dobre. 20 rokov čo? Kde bol? To bude bol. Aj tá jeho manka taká zvláštna bola, ale to akože... Mala to ťažké. Ťažké mal, však, ale tedy vidíš, akí boli chudobní. A boli traja? Tajrači tak dopredu, lebo len to svíti. Boli 3 deti a on mal velice dobrého otca, aj keď ho mal rád. Pozri, jebne sa mi tam autobus. Ježiš Maria. Toto neviem zdochnúť. No dobre, takže to by bolo na dnes všetko. Vidíme sa v ďalšom videu. Takže te pero. Te pero.